Dnes sme sa vybrali do Dubnice nad Váhom, kde vám chceme ukázať špeciálne zariadenie. 2500-tonový hydraulický lis, ktorý je unikátom na Slovensku a bude slúžiť najmä pre automobilový priemysel. Prečo ste sa rozhodli práve pre takýto lis, pre takýto kolos gigantických rozmerov? Na čo vlastne slúži? Lis samotný má váhu okolo 500 tón a jeho špecifikom je, že dokáže tlačiť silou 25 000 kN, inými slovami 2,5 tisíc tón, čo je v podstate váha, ktorou dokážeme lisovať v lisovacom náradí. My sme niektoré typy nástrojov nemohli vyrábať práve preto, že sme nemali takýto veľký lis. Teraz sa jedná vlastne o samotný rozmer stola, ktorý má 5x2,5 metra. Aké časti automobilov sa vďaka tomuto lisu tu môžu vyrábať? Môžeme povedať, že v tejto chvíli nemáme v podstate problém s výrobou akýchkoľvek súčasti auta, ktoré sú vyrábané metódou alebo technológiou lisovania za studena. Takže v tejto chvíli dokážeme robiť od výstuh, ktoré vlastne v tom aute nie je vidno. Tu sú rôzne bezpečnostné výstuhy a súčasti, ktoré vlastne tvoria akoby bezpečnostnú schránku toho automobilu, až po povrchové diely, ktoré vlastne je navonok vidieť. Hej, to znamená predná kapota, piaté dvere, strecha. Aké úpravy vo fabrike si vyžiadala jeho výstavba? Tento lis, vzhľadom na to, že je veľkých rozmerov, a takisto je aj dole pod úrovňou podlahy ešte ďalšie vrstvy a ďalšie časti lisu, vyžiadalo si to veľké stavebné úpravy. Tie stavebné úpravy boli hlavne z pohľadu toho, že sme museli vybudovať jamu, ktorá je zhruba hlboká 4 metre, kde sme dávali jednotlivé lôžka, pretože ten lis pôsobí dynamickou silou 2500 tón, to znamená 25 000 kN, a k tomu musí byť uspôsobená aj to základné podlažie toho lisu. Prvý bol základ lisu, naň sme potom vložili spodnú pohyblivú podušku, ktorá je komponentou toho lisu. Následne pokračovalo navlečenie stužujúcich tyčí, ktoré vlastne držia tieto 4 tyče, držia celý lis dokopy, a vlastne aby to pri tom pôsobení sily, aby ho neotváralo. Na to sa nasadili tieto dva nosné stĺpy a následne pokračovalo osadenie vrchného barana, to sa bavíme na úrovni 75 tón momentálne. No a ako, ak sa to povie, čerešňa na torte, bola tá vrchná koruna, ktorá váži 110 tón. Čiže tu zdvíhali dva autožeriavy a osadzali ju v tej hornej výške. Ako prebieha vlastne samotný proces toho lisovania? Takto vyzerá lisovací nástroj ťahový, ktorý dodáva tvar výlisku. Je to vždycky prvá operácia, ktorá vlastne vytvaruje z rovného plechu takýto výlisok. V lise je tento komponent zdvihnutý, aby nám tu našponoval ten výlisok, aby nedochádzalo k tým vlnám a tak ďalej. Všetky tieto časti podliehajú konštrukčnej príprave, ktorá vlastne navrhuje, aké budú mať tvary tie lisovacie brzdy, koľko si môžeme dovoliť, aby vtekal ten materiál, aby ho moc nenašponovalo a neutrhlo. Potom v lise automatizácia, Či už sú to roboty, ktoré prekladajú jednotlivé operácie, alebo sú také lineárne transféry, ktoré vlastne zdvihnú výlisok a presunú ho na druhú operáciu, ho položia do ďalšej operácie a toto je konkrétne strihový nástroj. Môžete vidieť, že už sú jednotlivé časti toho plechu poobstrihávané. Vytvárajú sa tu aj okna, strihajú. A toto, keď si vezmeme túto líniu, to už je finálna časť toho výlisku. Čiže všetok ten odpadový plech, ktorý vlastne je tam kvôli tomu ťahaniu, zmizne preč, aby sme mali finálny výlisok. Keď sa na to pozerám, tak pre mňa je to už hotové, ale... Ešte nie je koniec. Ešte je tu ďalšia operácia, ktorá nám vlastne zalemováva tieto tvarové časti toho výlisku, pretože z rovného plechu my sa potrebujeme dostať do takéhoto zahnutého oblúku. Toto nám nedokáže tá ťahová operácia urobiť, preto to musíme robiť v dodatočnom nástroji. Rozumiem. A ani to nie je koniec? Ani to nie je koniec. Ideme sem do ďalšej operácie a napríklad táto operácia, mimo všetko ostatné, do tej zahnutej časti nám pomocou takéhoto klinového mechanizmu, pretože lis má iba vertikálny pohyb a keď potrebujeme urobiť niečo pod nejakým uhlom, tak musíme vymysleť klinové mechanizmy, ktoré vlastne vertikálnym pohybom posúvajú klin, ktorý dokáže spraviť otvor pod uhlom alebo nejaký tvar pod uhlom. Čiže nám pekne vytvorí tieto otvory a dostriháva tú líniu.
Čiže toto všetko musia tí dizajnéri zohľadniť pri návrhu, ako sa to bude celé robiť. No a na záver? Tak, a toto je teda finále. Čiže po všetkých operáciách ešte tu napríklad dostrihávanie otvorov. Väčšinou sa poslednej operácii robí tzv. Strihanie RPS otvorov. To sú otvory, na ktoré sa ďalej tie diely skladajú v karosériách, aby to pasovalo, aby ten diel, keď sa namontuje, bol čo najpresnejšie spravený do karosérie. A toto je už finálny výrobok, ktorý sa ďalej neupravuje. Tak, toto je finále, ktoré zastavíme do automobilu. Ako veľmi automaticky, alebo automatizovaná je výroba na tomto lise a koľko operátorov si vyžaduje? Tento lis má jeden hlavný riadiaci panel, kde vlastne sa dajú nastaviť všetky cykly lisovania. Môžeme ísť od základného manuálneho cyklu, keď si potrebujeme s lisom ísť veľmi pomaly dole aj jednotlivé časti nástrojov kontrolovať. To je taký ten základný cyklus, ktorý máme, ale takisto poskytuje automatický cyklus, kde si operátor nastaví jednotlivé parametre, kedy chce ísť rýchlo posuvom, kedy chce ísť pomalšie, keď si chce niečo v tej jednotlivej hĺbke nastaviť, ale takisto si môže nastaviť aj variabilné sily. Čiže môže ísť silou na prázdno, kým sa mu lis priblíži, aby sme šetrili energiu a čas. A postupným zvyšovaním sily sa nástroj môže zavrieť. Takisto sú tu ďalšie dva spodné a vrchné pridržiavače, ktoré sú schovaté v tej konštrukcii lisu a cez tie otvory sa cez také výsuvné tyče dokážu posúvať ďalšie tlakové časti toho lisu. My máme technológiu lisovania zastudená. To znamená, že my dávame tzv. Plechy natemperované na prevádzkovú teplotu zhruba okolo 20 stupňov. Tento diel vzniká z obdĺžnikového polotovaru. To je rovný plech, ktorý je vyvalcovaný. A keď chceme dosiahnuť takéto pekné, hlboké tvary, tak musíme vyvinúť veľkú silu až do tých 2500 tón, ktorá dokáže tým zovretím všetky tieto línie pretvarovať, pretože pokiaľ by sme nemali dostatočnú silu a ten lis by sa dostatočne nezovrel a neprelisoval ten diel až do samého spodku, do samého dna, tak by mohli vznikať na tom dieli defekty, mohli by tam byť zvlnenia. Keď vyjde výrobok z tohto lisu, tak sa už ďalej neupravuje? Nie, nie. To je hotový výrobok, ktorý sa vlastne zastavuje už do samotnej karosérie automobilu. Ďakujem veľmi pekne za informácie o tomto lise. Všetko dobre, nech sa vám darí. Ak máte vy pre nás zaujímavé tipy na reportáž, tak nám napíšte na bad@rtvs.sk. Do predmetu pripíšte tip na reportáž. Prípadne nás môžete kontaktovať aj cez sociálne siete.